už všetko pripravené. Fotka do album tiež. Môžeme štartovať. Takže je to tu, opäť 2.14 na oboch terčoch a teraz sa zastavila, dneska je už na trochu menšom čísle, robia to nejaké 3 stotiny, čiže výsledný čas 14,55 stotín sekundy. Teda popod Branči, ktorý mal 14,58 sekundy, sa radi na prvú priečku. Pojď pomoc, Fusko, prosím ťa. Zaber. Počkaj, to ty udržíš. Ja máme tu poistku, vieš. Počkaj, a už je to teraz no? Si budú pripravať základnú muži z Topoleckej. Čo ty to, jak to dáš, ja tam budeš, tam je gulička zamietnutá? No aj každý úsad mi jebre. Muži Jablonka, pardon, ženy Topolecká, muži Rubík. Počkaj, máme jednu, ešte musíme tak točiť. No, ešte. Díky. Aj v piči. Najväčší ju tam dáš už. Asi ani nie. No veď. Idem domov, ja idem, vypni mi to.